majú mimo Štatokale a nie v Normandii, tak vtedy tam dávali také, aby zmiatli armádu, tak dával generál Petrov nafúkovacie tanky a nafúkovacie lode a auta. Tak ja neviem, asi si donesieme sem nafúkovacie auta, čo poviete? Mohli. To je prvá vec. Druhá, prosím. Áno, druhá vec je taká, že pozrite sa, títo moji bývalí kolegovia tú prácu zvládajú, že nadávame na policajtov, ale to nie je pravda, oni sú fajn. A experimentálne nám ukázali, že to ide. Keď to dneska ide kurník, tak čo to nejde stále? Čiže polícia, ďakujeme pekne za ukážku. No a tohto si odchytíme, aby si to odviezol. Zablokujte ju čmo. Nejakú obeď. Nemáme auto, Janka. No, ľudia, bože, teraz nie je to ani ale to je fantastické, že naozaj policajti ukazujú, že sa to dá urobiť. No? Teraz volá ďalší rebel Košík. Nie, centrum je také upsaté, že tam sa nedá prejsť. Áno, Igor, čau. Čo spadol kameň pod most, pod Pustým hradom, tak po centrum. Ďakujem z Bystrického radu, Bernolákovej ulice, Kremienčíkovej ulice, keď nikdy to pomáhne ja. Zo Štefánikovej, a všetci máme ten problém, že je tu ako Las Vegas, že? V noci. Ako sme hovorili, celé toto má mať tú funkciu, nie trestať zvolenčanov, nie zle robiť. Videli, zvládli sme to perfektne, veselo, ale upozorniť na ten problém, pretože jednoducho, keď nás po 3 krát vyhodili ako poslancov,
žiadosťovo sprehľadnenie a riešenie tejto situácie, tak sme si povedali, že je fajn, že niektorí z vás nás požiadali, že robte s tým niečo, tak toto nie je nejaká zúrivá protestná akcia, je to celkom milá spoločnosť, ale je to zdvihnutý prst kompetentným úradom, lebo keď sa naštveme, vieme to zablokovať aj na hodinu. Však? Na celý život by sa to malo zablokovať, nie na hodinu, to je o ničom. Asi tak. No, tak teraz v podstate budeme sa snažiť tlačiť na kompetentných a v tom nás prosím vás podporte. Nech sa dá vypracovať nejaký dopravný projekt, aby sa tu naozaj bolo čo? Bývať, vetrať. Áno. Na ulici sa nemôžeme porozprávať, tak ja tu žiť. Nebáť sa prejsť cez cestu. V noci spať. A kolega poslanec Košík, ten je zasa s občanmi na Lučeneckej ceste, lebo tu je to v podstate len nepríjemné, ale tam aj hinú ľudia. Sú zrazení, hinú, sú zranení a je to taká kalamitná situácia. Obdobná situácia zlá je na Štefánikovej ulici. Ak dovolíte, líder, pán inžinier Kuchleifer, prídete povedať niečo? Poďte. Toto je taký bojovník v podstate za Štefánikovú ulicu a keď nás poslali 4-krát do čerta, tak jeho asi 40-krát.